Pán Dreže, gratulácia k postupu. Ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Tak, je to Champions League, hrá sa na postup. Áno, prišli sme sem uhrať dobrý výsledok, to sa nám podarilo, takže z toho hľadiska som spokojný, pretože to počasie bolo veľmi náročné. Vyhrali sme, ale samozrejme vieme hrať lepšie, musíme hrať niektorí hráči lepšie. Dali sme v úvode Vladom gól, čo bolo veľmi dôležité na vývoj priebeh zápasu, potom sme to kontrolovali. Samozrejme, že som rád, že sme vyhrali, ale zase zbytočný gól pred koncom zápasu, čo sme nechceli dostať a aj tí striedajúci hráči musia prísť lepšie do zápasu, čo som od nich očakával, ale prišli sme, vyhrali sme, postúpili sme a to bolo moto tohto zápasu. Ťažké, vždy je Champions League to prvé kolo pre nás najťažšie, dá sa povedať. Toto nebolo až také ťažké ako v minulosti, áno, že nebolo to také dramatické, že sme to kontrolovali so superom, v ktorom bolo našou povinnosťou postúpiť. Tie podmienky boli veľmi náročné, aj to počasie, čiže ako ste spokojní s tým, ako sa hráči, či už z pohľadu setupu, prístupu s tým podmienkami vyrovnali? Tak sme sa na to pripravovali, že aj včera bolo len 40-minútový tréning, šetrili sme sily a dneska v rozcvičke bola kratšia o 5 minút, že každú minútku sme tie sily šetrili a tie stredania chcel som ešte Kúca ušetriť, aby sa náhodou nezranil, čo ale on je robot, on vydrží, takže aj Kašo mal trošku problémy s treslom ku koncu. Môžeme strieľať len tých piatich, ktorých sme si vybrali a šetril som Vlada, šetril som Strela, ktorý zase potvrdil svoju kvalitu, že keď hrá na tom hrote sám a vie hrať proti dvom stoperom alebo trom stoperom a zase urobil perfektnú akciu, z čoho bol druhý gól, čiže z tohto pohľadu spokojnosť, ale niektorí musíme pridať, niektorí si budú musieť oddychnúť a rozložiť sily, takže celé to bude oveľa, oveľa ťažšie. To bola ďalšia otázka, čaká nás teda NKCL v ďalšom kvalifikačnom kole, čiže ako vnímate slovinského majstra? Tak ja nikdy nepozerám dopredu. Poslal som tam včera Luboša Benkovského, ktorý bol na zápase. Nejaké informácie sme mali od nich už predtým, že sme sledovali zápasy, pretože sme sledovali Matka. Áno, čiže aj na ňo si budeme musieť pozor. Celé vyhralo vonku vysokým rozdielom, včera je doma. Takže budeme chcieť hrať rozumne. Prvý zápas je dôležitý tak, aby sme mali šancu doma na odvetu a uhrať taký výsledok, aby sme cez celé postúpili, čo bude takisto náš cieľ. Ale už to bude iný kaliber.